Ó veľký Alá, odpusť tejto zblúdilej duši. Šaňo, Fekete, bol jednoduchý chlapec. Miloval tanec, sociálne dávky a svoju vlastnú sestru. Ale zo všetkého najviac miloval požičané peniaze. Bolesť jeho straty ostane navždy v každom z nás. Pretože každému z nás dlžil tento Romák nejaké peniaze. Každému. Šaňo Fekete bol skurvený žebrák, ktorý bez hanby utrácal naše ťažko ušetrené peniaze za toluen a automaty. Všetci dôverne poznáme jeho prosby o eurko 2 na chleba, nejaké drobné na cestu do Ružomberka, alebo almužničku pre chorú mamu. A všetci sme v dobrej viere na tieto klamstvá skočili, či už žiaci, alebo učitelia. Mama, neotravuj ma, som na pohrebe. Ale takého kokota. Z týchto dôvodov sme sa rozhodli Šaňa Feketeho spopolniť a pridať jeho telesné zostatky do detských zásypov. Celý život nás mal uriti, tak teraz ho budeme mať uriti my. So Šaňom Feketem odišlo neuveriteľných 17 344 eur a mnohé vypožičané predmety. Odpočívajte v pokoji, drahé peniaze, forinty, šperky, autorádia, puklice, starožitnosti, hodinky, karosérie, elektronika, pneumatiky, bicykle, chladiče, dopravné značky, karburátory, reťaze. Nehoň si, budeš to semeno chvíľu potrebovať. Viem, že máš teraz problém s peniazmi, Dano. To má po smrti Šaňa asi každý. Ahoj. Tak čo s tým spravíme? Som ochotný ti pomôcť, Dano. Myslím finančne. Mám 20 eurovku zrolovanú v konečníku, Dano. Chceš ju vyťahnuť? Pane, ja už takto ďalej nemôžem pokračovať. Vaše semeno viem degustovať na viacerých úrovniach. Chcem sa pohnúť ďalej. Zdocha bezcitná. Požiadal si o prestup. Na inú školu? Teraz ma počúvaj, ty hyena, dokiaľ ja budem riaditeľom tejto školy, tak ti všetky prestupy zmietnem zo stolu, to ti tu odprisahávam, ty hajzel. Fajčiť mi kokot je tvoj životný údel. Si vyvolený. Vždy si bol. Tak sa trochu vschop, Dano, a vyhoď si takéto pičoviny z hlavy. Ostávaš tu. O 5 minút budem v kabinete len v podveskoch. Dvere nezamykám. Zasran jeden, že prestup na inú školu.